It's going to get worse. It's going to get worse and worse and worse. It's going to get worse and worse and worse and worse and worse and worse. My friend. Flámska tanečnička a choreografka Lisbeth Gruves v inscenácii Bude to len horšie a horšie a horšie priateľu doslova klame telom. Pri svojej hypnotizujúcej pohybovej kázni kontroverzného kazateľa Svegarda si prepožičiava pohyby fašistických diktátorov. No! I'm sick of this. I'm sick of this rotten life. I'm sick of it. No! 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 What are we to do? Do! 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 What are we to do? Do! You are facing the most hideous judgments that the mind of man has ever begun to comprehend. And there is only one way out of it. Only one way. And that is to have your garments without spot or wrinkle. For what I just told you will not happen on a limited scale, but it will be citywide. It will be continent-wide. It will be nationwide. It will literally be worldwide. I've got to come to my senses. Divadelná Nitra uviedla jedno z najlepších tanečných sól posledných sezón. I'm dancing on words, on a speech. Tancujem na slová, zaoberám sa silou rečníckeho prejavu kontroverznej kázne Jimmyho Svegarda. Fráza Bude to len horšie a horšie a horšie, priateľu, zaznie celkovo 3-krát. Hovorí o apokalypse, o tom, čo sa deje so svetom. Opakuje, že bude stále horšie a horšie, ale myslím, že to má aj významný odkaz nádeje. Môžeme povedať, že inscenácia ide do hĺbky zo zlého a horšieho, ale postupne vyvrcholí v pozitívnom odkaze. You could say the performance is going like this, it's going to get worse, and then we end up with a hopeful message, at least, yes. In the future, people will have the possibility to clone themselves. So there'll be like 30 or 40 or 50 or 60 different versions of you. Zajtrajšie večierky režiséra Tima Etchelsa hovoria o budúcnosti a jej mnohých podobách. Divák ich môže vidieť ako panoptikum rôznych možností, ktoré sú známe alebo ho prekvapia. Javiskový minimalizmus súboru Forced Entertainment sa v tejto performancii prejavuje naplno. Zasnívaná optimistická žena, ktorá vo všetkom zlom hľadá aspoň štipku krásneho, a muž pesimista, ktorý v tom má jasno. We suddenly twisted the meaning of hope a little bit sideways. Zajtrajšie večierky predostierajú pootočené názory na nádej z rôznych strán. Ukazujú koncepty o budúcnosti a jej možných podobách. Tieto rôzne možnosti pohľadu na budúcnosť, vinu a nevinu, nie sú striktne zviazané, ide o sériu improvizácií, ktoré nútia divákov zamyslieť sa. It's a kind of in imagining the future, which is what the two performers do. Osobné i verejné vyrovnávanie sa s minulosťou, skutočné ľudské príbehy o dobe a moci, ktorej zločiny nesmú byť zabudnuté, to sú paralelné životy, 20. storočie očami tajnej polície. Počas fóra sa stretli umelci z 5 krajín, aby predstavili svoje konkrétne inscenačné zámery. Looking at the history, it's full of stories. Pozerám sa na históriu plnú príbehov, ktorým úplne nerozumiem. Preto ma tento projekt veľmi zaujíma. Chcem im porozumieť, klásť otázky, aké to vtedy bolo, prečo sa to stalo. Dúfam, že to bude rovnako zaujímavé aj pre ostatných ľudí. Perhaps it's interesting to the people, I hope so. Asociace Divadelná Nitra neoslovila pro projekt Paralelní životy na základě jedné opery, komorní opery, kterou jsme napsali s Jiřím Nekvasilem, režisérem, na téma procesu s doktorkou Miladou Horákovou v roce 1950, který skončil 4 rozsudky smrti. My jsme s tímto představením, které hraje Opera Národního divadla už od dubna 2008, jsme s ním hostovali tady v Nitře a pořadatele festivalu to zaujalo natolik, že vlastně pro ten 3letý projekt Paralelní životy se rozhodlo oslovit za České divadlo právě mě a Jiřího Nekvasila. To, čo ma tak nejak vždy zaujímalo, tak skryte a túto nejakým spôsobom mám možnosť pretlačiť na tej skúške voči tým ostatným, pretože u nás je to vždy taký nejaký súboj na tých skúškach, že či je témy, alebo tak nejak sa pretlačia v tej konfrontácii, v tých improvizáciách.
tak pre mňa je to práve ten spôsob toho nevysporiadania sa alebo nemožnosti vysporiadania sa s tou minulosťou, ktorá do dneska sa s tým nejako stretávam, že aj v rodine od istej generácie, že vždy, keď sa načrtne táto téma tej minulosti, tak ona sa tak rada tak nejak bagatelizuje, alebo sa tak hovorí, že to nebolo až také strašné, keďže priama nejaká konfrontácia s tým režimom, tak akože nejaká brutálna tam proste neprebehla ani. Zločiny a tresty Slovenského divadla predstaví režisér Marián Amsler a režisérka Iveta Ditej-Jurčová. Pozývame vás do Nitry na Mladé divadlo. Príďte k nám. A bude skvelé. A bude skvelé. Tak. Thank you very much. You're welcome.